konečne prichádza... Ty si si grgol? Ja pozerám dokument o žabách. Modelky negrgajú. Do sveta modelingu. Ty si stále myslíš, že si nejaká kuriatko? Ne, ty si na záprdok. Povedal som ti, aby si sa namalovala, nie? Ja som myslela, že ide o vnútornú krásu. Odhaľuje jeho pravú tvár. Dobre, ja viem, že som tučná, no. Vôbec nie si, len túto Linda je fajná intrigantská svinia. Ja si myslím, že pod tou maskou si celkom dobrý človek. Myslím, že nevydržíš ani týždeň. A nedokáže sa zmieriť s mamou. Boh zná, že si mám ráda. Vypadni už. Seriál Jana Hřebejka. Všade na svete sa muž obzrie za peknou ženou. Iba v Bratislave nie, pretože hneď ide ďalšia. Milan Lasica. Iveta. V stredu o 20.35 na Jojke.